vítam vás z nového videa, som Lku a ľudia, dnes si ukážeme moju BMX-ku ľudia, čiže toto je moja BMX-ka, vlastne volá sa to BMX 20, je krémová, čiže tak, teraz to nevidíte, ale zajtra to bude vidieť, lebo vyjde nové video, čo si určite pozrite, má to jednu brzdu, vlastne tuto vpredu mám aj pegy na obidvoch stranách. Vzadu nemám, lebo sa mi tam proste neviešli hentie, čo mám vpredu. Čiže sme kúpili a proste mi tam nepasovali. Čiže tak, ľudia, máme reťaz, nemá žiadny prevod, lebo BMX to má. Pedále sú BMX, vlastne, čo by som ešte k tomu povedala. Tak toto má ukončený ten volant, alebo teda zašrobované to tam je. Tak to má tiež každá BMX-ka, čiže takto vyzerá. Keď sa pozriete na sedánku, tak má takú inú nahnutú viac zozadu. A ľudia, každopádne viac bude v novom videu zajtra. Čiže zajtra si povieme niečo viac o tejto BMX-ke, lebo sa budem na nej zajtra voziť. Takže ľudia, určite si pozrite to zajtra video. Vyjde zajtra, možno tak o takej 15. alebo možno aj tak na večer. Neviem vám teraz presne povedať. Čiže zajtra bude viac a ľudia, mám aj Instagram, volám sa tam Lelik_cool, čiže môžete ma tam ísť podporiť a dať sledovať. A prví dvaja, čo mi dajú sledovať, tak im to vrátim vlastne naspäť. Čiže ľudia, tak, dávajte like a odber, aby sme dosiahli tých 100 odberateľov. Čiže čau.